trava. Gli occupai siete. Vai Adam. È un tuo cari. Ho ripita i sì! Grazie, è stato molto arrivato anch'io, che console! Beh, ci devo tutti chiedere. Hey, bow! Buon, eh? Hey. Ecco. Seguito! Poi lui, poi! Poi la risposta non sbagli! Tutto mio nome. Ma tu la voglio bene, il coach lotta per la guerra. Sama, non lo sai che vola? Era si la ravate qui. Anzi, è se me lo tiro di più. Dove sei ancora? Poi! A centro! Noi! To bolo prvé kolo, ale nehrali vôbec ani jedno. Saviano! Nezahrajú. Čaj, zobrali! Presne! Vyšprintovať. 40 metrov. Oli, vyťahni vyššie ešte! Behaj, nechoď! Poď sa mu, poď hore, poď sa mu počane! Máš, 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 dobre sa. Poď, poď, poď! Daj. Kubo, poď! Pýtaj si, Oli! Tak. Poď! On nebol v offside! Či bol teraz? Ty mi nebol. A ten by teraz že nebol asi. Nehrať. Pýtaj si, tak. Poď, Maťo! Kto sa tu sa rozpíľa teraz? Maťo! Jaký bol živý to teraz? No daj mu počiare! Poď sám to! Sám si, sám! Sám! Výborne! To má dobrý pohyb. Nie je to, že? Je ho to tam? To má dobrý pohyb.
pracovanie. Tam je. Je! Pekne. Tyčku patrí do, ne? Hej, a to odišiel ku ďalšej tyčke. Ku tamtej zelenej. A dotkol sa medzi tým ešte bankať. Dotkol sa bankať? Na dvoch idete. Tak poďte ani to. Tak išli piati a... Mali ďalej. Poď,
Pauli. Ešte Ili. Jozko Majku. Pindia máš. Daj na stred. Daj mu. Šlápu. Dominik môj! Poď! Rancar má. No. Ubli otoca. Tak čo je nadstavuje? Poď sama, poď, ešte poď tu až na ľavo. Poď! No poď, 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 poď! Janík! Daj mu, pýtaj si na stred. Daj mu, blíde! Na čo? Bublín je ti naspäť. Dobre, má pišťalku, ústav už. Už to znamená. Nahra, či toto vyklopňa? Poď, Sanko, poď! Poď ešte. Jeden gól mi nechaj. Jeden gól mi nechaj. Na hat-trick. No. Prišiel ten gol, nechajte to tam. Hej, že by ho to videl. Poď! Poď, pekne. Je to tam! Konec. Jasné. Aj keď ruky do mnoho. 14-1 stačí, ne? Hej. Také výsledky. Tak to je len Ja kde? Čo za svoj? Ďakujem.